sama ti to pošlu. Nauč sa najprv na tom hrať. To je nejaké ľudovky na elektrickej gitare, dobré. Nechceš akustickú? Dobre, nejaký akord aspoň chyť, prosím ťa, nech to nevyzerá tak amatérsky. To je čo, prosím ťa? Dobre, daj si Gčko, hej, to máš hore, jedna dole, jedna hore, jedna dole a potom ešte jeden presedáva, ale to ty nemusíš. No tak na treťom prašty. Na treťom prašty? Áno, to máš Gčko. Tebe stačí aj takéto. Už som sa naučila text.